Aké malé vedro sladového. Si zaslúži. Veľké ako šváb. Ja som dostal priemerné vedro. Och, mám vedierko Maltesers. Musí to byť veľmi chutné. Čo je dnes za deň? No, bude to lahodné. Tak či onak, skúsme to. Mám dokonca nápad. Áno, určite je ľahké ich jesť cez slamku. Fungovalo to. Ahoj, Mike. Si na rade. Presne tak. Aj ja mám nápad. Urobím špeciálny slajd. Navrhla som to sama. Dám to všetko dokopy a voilà! Je to tak super! Pozri sa na čokoládový cukrík, ako ide dole. A je to naozaj chutné. Musíme ich sem všetky naliehavo dať. Poď, môj obľúbený cukrík. Rovno do mojich úst. Super! Zaujímavé. Hej, bol to môj nápad. Do mojej hlavy prichádzajú iba geniálne myšlienky. Chcem viac! Hej, už nič nezostalo. Je koniec. Poď, Anete. Dobre, skúsme to. Nemám len obrovské vedro, ale aj obrovské Maltesers. Ach, sú také dobré. Ďakujem. Pozri sa na to. Musíte sa s nami o to podeliť. Nie, je iba moje. Nechcem sa deliť. To som si dohodla. Ak mi ich Anna nechce dať, vezmem si ich sám. Chcem ďalšiu. Musíme urobiť dieru do stola. Áno. Tak to je. Kde je moja Je vás tu cukrovinka? toľko. Wednesday, ukradla si všetko. Nie je ti hanba? Prepáč. Ďakujem. Urobil som tak veľa! Nechcela si sa podeliť, Enid? Toto je prvýkrát, čo vidím cereálie nevyrobené pre mravce. A môj je presne taký, aký má byť. Ale nie je ohromujúci. Opäť mám šťastie. Pozri sa na to, Mike. Hej, vráť to. Teraz skúsim všetko. Nápad. Keďže mám maličkú porciu, musím to zjesť správne. Malý stolík, malá miska a servítka. Nalejme všetko tam! Pokračujme! Nalievame trochu mlieka! A teraz je čas na... Degustačný test! Veľmi chutné! Páči sa mi to! No, teraz je rád na Wednesday! Super. Už som si pripravil svoju obľúbenú čiernu misku. A lyžica v tvare lopatky. Som pripravený, ale počkaj. Vieš, potrebujem tvoju pomoc. Nakrm ma cereáliami. Nechcem sa zašpiniť. Ďalší? Čo? Čo to je? Je to vec. Ďakujem za tvoju pomoc, vec. Bolo to veľmi chutné. A nie. Teraz pokračujeme k tebe. Nápad! Potrebujem tanier správnej veľkosti. Viem, kde ho zohnať. Neznášam. Pozri na túto dieru. Pasuje presne. Nalejem tam mlieko. A moje raňajky. Pozri sa na tie jednorožcové krúžky. Toto je tak... Poďme! Dobre! Čas splniť si svoj sen plávať v dúhových kruhoch. Skoro som zabudol na psa. Teraz si dajme niečo na zjedenie. Milujem to! To je donút? Prečo je taký malý? Mám krásny.
Je strednej veľkosti. Mám obrovský donut. Nikdy som nič také nevidel. Chcem to skúsiť. Sreda. Smejete sa mi? Ale už nie. Ak. Hotovo. Zosploštilo sa to? Teraz je to oveľa väčšie. Je to vynikajúce? A som taký hladný. Dobre. A je to na rade. Napadla mi moja myšlienka. Ako sa ti páčia moje sladké pery? Som pripravená boskávať každého. Mike, čo je s tebou? Mike, sme priatelia. Dobre, vyskúšam svoje pery. Úžasné. A teraz je čas na samotný donut. Je taký mäkký. Oh, Wednesday, mala si pravdu. Je to neuveriteľne chutné. Tak, konečne. Viem, čo robiť. Najprv všetko zmeriame. Tu je potrebná väčšia servítka. Prepáč, Wednesday. Tak začnime. Je to magické. Chlapci, zostanem tu dlho. Neplánujem to zjesť rýchlo. Chcem si vychutnať každý kúsok. Budem pokračovať. Som unavený, ale musíme to dokončiť. Tuto máte. Už si dojedol donut? Takmer. Dobrú prácu, Mike. Je to tu. Jej, čo to je? Gombíky? Môžem ísť prvý? No, čo sa deje? Jej, to je malá čokoládová tyčinka. Je taká roztomilá. Le verre. Ďakujem. Trochu mlieka. Chcem to skúsiť. No, čokoláda je vždy chutná. Chcem viac. Hej, poď, budúci. Prepáč, je rád na mne. Z čoho máš strach? Je to len čokoláda. Nie hromada pavúkov. Mám obyčajnú. Dobre, poďme to rozrezať. Tak, pripravené. Ďakujem. Teraz spojíme všetky detaily. Mám teraz čokoládovú rakvu. Ako sa ti to páči? Je lahodná a krásna. Môj sen sa splnil. Poďme to vyskúšať. Páči sa mi to. Je to chutné. Mike, stlač tlačidlo. No tak. Dobre. Kde je moja čokoláda? Nevidím. Musí byť naozaj obrovská. Wow, je naozaj obrovská. Je moja? Však Ash? Každú chvíľu sa zem zrazí s obrovskou čokoládovou tyčinkou. Čo sme urobili? Sušič na ruky? Poďme to rozpustiť. Lepší Čo? nápad. Môj plameňomet vždy pomáha. Wow, čokoládový dážď. Našťastie mám dážnik. Lahodné. Wow! Musíte mať kľúč. Pozrime sa, čo mám. Môžeš sa podeliť, prosím? Čo? To už nie. Máš svoje vlastné trezory? Skvelé. Toto je tak dobré. To už nie. To je všetko. Hovoríš o kľúči. Ale ja som... Ďakujem. Dúfam, že budem mať šťastie. Ach, nie. Toto vyzerá dosť zle. Je mi ľúto. Áno. Musím byť odvážny. Nie je to zlé. Páči sa mi to. Hoci
Môj trón horí! Vyzerá to pikantne. Mám skvelý nápad. Je čas upiecť si nejaké marshmallows. To je tak! To je lahodné! Zastav! Toto je jediný domáci stroj na svete. Musíš mať peniaze. Môžem to otvoriť? Ty si kľúč k môjmu trezoru. Presne tak. To bolo jasné. Chýba mi ten. Čo je s mojou rukou? Niečo tam je! Je to voda! Niekto vypnite kohútik! Zostane! Nevidíš ma? Nemal by si byť A mikrofón na košeli uhasí oheň okamžite? To je oveľa lepšie! Ďakujem, Britney! Super! A zostáva ešte jeden. Perfektne! O, drevo! Ty chamtivá dievčina! Wow! Aký skvelý trezor! Môžem ísť prvo? Ďakujem, priatelia. Zaujíma ma, čo mám tentokrát? Pozrime sa. Och nie! Smradlavá cibuľa. To je hrozné. Daj to preč, Brittany. Strašne to smrdí. Nebudem to jesť. Ani náhodou, kamarát. Ani náhodou. Musíš hrať podľa pravidiel. Dobre. Urobil som to. Ja. Och, to je také nechutné! Nemôžem! Je to nočná mora! Myslím, že od týchto cibul začnem plakať. Oh, moja riasenka! Och, ty chudinka! To je v poriadku! Si stále krásna! A teraz je čas, aby som otvorila svoj trezor! Wow! Mám tyčinku Twix. Milujem to. To je úžasné. Čo? Chceš sa podeliť? Mike? Čo? Chcel by si sa podeliť? Počkaj, a čo ja? Nezabudni na mňa. Fuj, to je moje. A ja to zjem. To je zábavné. Kiež by som mal ešte pár kusov. Je to všetko kvôli tebe, Britney. Dobre, čo mám? Blaster? Čo s ním mám robiť? Je to trochu divné. Nicole? To bola nehoda. Je mi to ľúto, Brainy. Daj mi to! Mám nápad! Funguje to! Chcem viac čokolády! Úžasné! Ďakujem. Och, môj Bože. Wow, super, súhlasím, môj sen sa splnil. On to miluje. Och, Nicole! Mám nápad. Bob! Urobil som ti dve. Nie! To som znova ja a ďalšia. To je zvláštne. Dievčatá, dajte si trochu cibule. Musíte to zjesť. Horizont. Áno. To je skvelý preukaz. Dobrá práca, Britney. Ruku na to! Poďme hrať kameň, papier, nožnice. Som na rade. To znamená, že idem prvý. Dúfam, že tento raz budem mať šťastie. Mám zmrzlinu. Úžasné. Toto je 3. Áno. Šťastie pre teba! A ja chcem! Kým sa nikto nepozerá, otvorím svoj trezor. To vyzerá ako jedlo pre divú mačku. Dobre, musím to skúsiť. Och, človek, to je fakt hnusné. Hej, Mike, je to tvoja otočka. Hurá! Je zapnuté.
Dobre. Pozrime sa. Wow. Ďakujem. Je tu 3D pero. Úžasné. Vyzerá to magicky. A mám skvelý nápad. Čo keby sme ho zapli na plný výkon a nakreslili zmrzlinu? To by bolo úžasné. Britney bude taká žiarlivá. Mali by sme to natrieť trochu jasnejšie a pridať nejakú farbu. Wow! To je šialené! Nemožné! Prosím. Ach, nechcem jesť mačacie jedlo, ale mám nápad. Idem si rýchlo nakresliť mačiatko. Bude také rozkošné. Ešte pár detailov. Ó, je to tak rozkošné. Šéf! No, ja som Lexi. Poslúž si. Nech sa páči, kľudne to zjedz. Dobre, žiadne obavy. Táto melódia je roztomilá. Počkajte! Som prvý! A dostal som rožky. To je súb. Prebuďte sa, priatelia. Tieto sú moje. A tu sú moje paličky. Zábava. Neviem čo. Moje ústa. Áno, urobme to. Čo? Nechaj ma ťa naučiť, Mike. Daj mi ich. Pozri, vezmeš paličky a rolky. Jupi! Dobre. Teraz to máš. Otvor ústa. Čo je to? Ahoj. Ďakujem. Sú naozaj chutné. Britney, nakrmiš ma? Dobre. Nech sa páči. Uvoľni sa. To vlastne boli. Otvor svoj trezor. Dobre. Tam musí byť niečo chutné. Si zranený? Som v poriadku. Ach, nepovedz mi, že toto musím jesť. V žiadnom prípade. Poď. Buď odvážny. Dobre. Preboha, bojím sa. To je odporné. Tam. Hlúpo zle. Poďme na to. Idem vracať. To je nočná mora. To je tak nechutné. Končím. To nepôjde. Povedal som. Je to horšie. Pracuj! Skúsim to rukami. Aká nočná mora. Naozaj ich je? Už som skončil. No tak, Nicole. No tak. Dobre, pozrime sa, čo je tam.